A Blackwater, znova sa bude vylúčovať a Blackwater zhodil rukavice proti Messi Kemmenovi. A tu vidíme bitku. Tak, Messi Kemmen je určite úspešnejší v tejto bitke. A nakoniec zvalil svojho supera na ľad. Ak oslavujú fanúšikovia Michaloviec aj toto malé víťazstvo. Blackwater ťahal v tomto súboji za kratší koniec, napriek tomu, že bol prvý, kto zhodil rukavice.